Vaša kúpeľňa môže vyzerať takto, alebo aj takto. Potrebujete skrášliť vaše priestory jedinečnými sklenenými produktmi? Tak ste na tom správnom mieste. Som Tibor Horvát, obchodný manažér spoločnosti Interiersklo. Firma, ktorú vám idem predstaviť, navrhuje a realizuje sklenené produkty na mieru, ako sú sprchové kúty, sklenené dvere a steny, sklenené zábradlia, kuchynské zásteny zo skla a sklenené prístrežky. U nás zákazník dostane vždy viac, než by očakával. V nasledujúcich minútach vám predstavím, ako funguje spolupráca s našou firmou. Celý proces sa začína oslovením našej firmy prostredníctvom webformulára alebo osobne. Naša kolegyňa zaeviduje nový dopyt a posunie tomu obchodnému zástupcovi, ktorý je špecializovaný na daný produkt. Po vyzistení požiadaviek nasleduje vyhotovenie cenovej ponuky a jej prezentácia a po nej sa uskutoční objednávka. Následne zabezpečíme profesionálne odborné zameranie, aby spracovanie výrobných výkresov bolo čo najkvalitnejšie pripravené. Po objednávke a kontrole všetkých potrebných komponentov nasleduje montáž diela, ktorá je zastrešená vlastnými vyškolenými montážnikmi. Samozrejmosťou je aj overenie spokojnosti našich zákazníkov, prípadne zbieranie podnetov na ďalšie zlepšenie. Obráťte sa na nás dôverou a vstúpte s nami do sveta skla. Sme firma Interiersklo. U nás na prvom mieste ste práve vy.